Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Exkluzívny prieskum spoločnosti Sanep pre televíziu TA3 bol uskutočnený v dňoch 24. až 28. mája 2024 na vzorke 2400 opýtaných. Agentúra zisťovala, aké sú nálady v spoločnosti po atentáte na premiéra Roberta Fica. A to na mimoriadne veľkej vzorke respondentov. Kto nesie podiel viny, viac ako 60 ľudí si myslí, že k spáchaniu atentátu najviac prispelo správanie a spôsob vyjadrovania opozičných politikov 61,6 Viac ako polovica je toho názoru, že za to z časti môže organizovanie protivládnych demonstrácií 56,3 a podiel podľa prieskumu majú aj mainstreamové médiá 55,4 53,7 respondentov pripisuje podiel viny sociálnym médiám a správanie a spôsob vyjadrovania vládnych predstaviteľov označilo ako dôvod 37,6 ľudí. Alternatívne médiá zvolilo 26,2 opýtaných a 6,5 ľudí označilo možnosť niečo iné. Pretavuje sa nenávisť ďalej, agentúra Saneb zisťovala aj to, či nenávistné prejavy na sociálnych sieťach prispievajú k tlaku, ktorý by mohol vyústiť do podobného činu. Možnosť určite áno zvolilo viac ako 37% opýtaných. Odpoveď skôr áno označilo takmer 26,9% ľudí. 20,2% odpovedalo skôr nie a 4,6% si myslí, že určite nie. Na otázku nevedelo odpovedať 11,1 respondentov. Mal by štát viac zakročiť, podľa viac ako dvoch tretín obyvateľov by mal tiež štát razantnejšie postupovať proti prejavom neznášanlivosti a nenávisti na sociálnych sieťach 67,8 Možnosť skôr nie označilo 15,7 opýtaných a určite nie 8,9 Odpovedať nevedelo 7,6% ľudí, kto reagoval najlepšie. Agentúra sa Slovákov pýtala aj to, kto z predstaviteľov podľa nich zvládol komunikáciu s verejnosťou po atentáte čo najlepšie a prispieva k upokojeniu napetej situácie v spoločnosti. V tomto smere si najlepšie viedol novozvolený prezident Peter Pellegrini, dosluhujúca prezidentka Zuzana Čaputová, minister vnútra Matu Šutaj Eštok či minister obrany Robert Kaliňák. Naopak najmenej podľa respondentov prispieva k upokojeniu napätia predseda slovenskej národnej strany Andrej Danko a šéf hnutia Slovensko Igor Matovič.